Keďže našim cieľom je na táboroch učiť jazyky cez pocity a emócie a zážitkom, rozhodli sme sa práve pre ekologickú tému, ktorá je svojou tematikou bezodná. Workshopy a všelijaké teoretické témy a projekty sa dajú robiť naozaj veľmi dlho. Takže sme radi, že sme to stihli v priebehu 5 dní. Práve tým, že enviro výchovu treba začať už od detí, pretože oni tu budú na tejto zemi žiť. A čím skôr si osvoja nejaký ekologickejší spôsob života, tým lepšie. A verím, že odteraz budú už dávať pozor na rodičov, ako triedia. Náš kemp nebol len o teórii, ale aj o praxi a deti mali vždycky po obede vyzbierať odpadky po ceste naspäť do kempu. Veľmi ich to chytilo aj za srdce, niektorí sa naozaj veľmi pohoršovali nad tým, že čo ľudia všetko môžu vyhadzovať. Najviac páčilo, ako sme uzlikovali tie ťažky. Naučila som sa veľmi veľa vecí. Napríklad, jak sa recykluje plast a jak sa recykluje papier. Obaly od pici síce sú z papiera, ale sú na nich zvyšky, ale môžeme ich vyhodiť do komposta. Vždycky som vyhadoval do papiera. No najviac sa mi páčilo asi tak všetko. Páčila sa mi nemčina a že sme v štvrtok boli v bezovalových obchodoch a chcel by som tam ísť rád aj s mamou.